Dobrý deň, dnes sme si pohovorili o technických požiadavkách pre plynovody z ocelí do 16 barov podľa STN EN 12007 z rok vydania 2016. V dnešnej prednáške by, som sa teda, by sme teda rozobrali túto normu. Norma vyšla v sústave slovenských technických noriem v roku... 2016 septembri. Táto norma nahrádza pôvodnú anglickú verziu STN EN 12007-3, ktorá, je, ktorá bola prijatá do sústavy slovenských technických noriem ako anglické verzie v oktobri 2015. Platnosť normy je, alebo rozsah platnosti normy je pre plinárenské distribučné siete výstupný plynovod z regulačnej stanici, teda za tým hlavným uzáverom regulačnej stanici, ktorý je vedený po meste, obci, až po hlavný uzáver plynového odberného zariadenia, teda v skrinke meraní a regulácií. Slovenský ekvivalent má táto európska norma TPP, technické pravidlo plyny 702 0.2, teda táto Slovenska, Slovenska technic Slovenské technické pravidlo bolo vypracované z tejto európskej normy. Na Slovensku sú však trochu iné špecifiká, ktoré sa týkajú tejto normy. Áno, sú to špecifika. Také, že u nás je najvyšší tlak a čo si pamätám ja od tých 80. rokov, vždy bol najvyšší tlak v tej sieti do 0,4 MPa. pardon, bolo to 0,3, ale v 98-99 sme prešli na vyššie tlaky na 0,4 MPa. teda nie sú v, sieťi, v našich sieťach také tlaky aká, aké povoluje Európska norma STN 12007 12007.3. Keby sme toto a keby sme tieto zariadenia zaradili v zmysle vyhlášky 508, tak ich musíme zaradiť v zmysle prílohy 1 4 v tejto prílohe ako vyhradené plynové zariadenie BG, teda nerobíme na tomto zariadení úradnú skúšku. Ako prvé v tejto norme sa rieši projektovanie. Materiály ocelových úr musia byť v s európskou normou EN ISO 3183. Táto norma je nám pomerne blízka, hoci možno o nej ani nevieme, nakoľko kvalita ocele sa vo väčšine udáva aj v inšpekčných certifikátoch a aj uvádzajú projektanti v projektových dokumentáciách v zmysle tejto európskej normy. Je to ten prvý, je to ten prvý riadok, a vlastne respektíve druhý riadok v tej tabulke číslo 1, ktorú vidíte. Označený tých ocelí je L240PL. L290, L320 a L360. Pre tie strelotlaké plynovody do tých tlakov 400 kPa sa používajú hlavné ocele L245 a L290. E, tu ocel s označením L360 e, sa, táto ocel sa zvyčajne navrhuje na vysokotlaké plynovody, teda plynovody, e, ktoré majú u nás tlak nad 400 kilopaskalov. Áno, v Európskej únii, alebo teda podľa predpisov Európskej únii je to až tlak 16 barov, 1,6 megapaskalu. V podstate, ako vidíte z tejto tabulky, to číslo, čo je za tým L-kom, je minimálna medza klzu, ktorá nám teda vlastne my vieme z tej rúry alebo z tej ocele, keď máme ten inšpekčný záznam pred sebou, akú máme minimálnu medz klzu. U, u ocelových rúr je dôležitá ich pevnosť, lomová húžanatosť a zvárateľnosť. Zvárateľnosť to je vlastne to číslo, ktoré bolo podľa u udávaných u starých ocelí podľa STN, podľa ČSN, ČSN Československých noriem, keď bola ocel 11353.1, tá trojka pred tou bodkou udávala zvárateľnosť toho materiálu, zaručenú zvárateľnosť materiálu. V súčasnej dobe tá zaručená zvárateľnosť, alebo zvárateľnosť je daná alebo je pre rozhodujúca hodnota uhlíkového ekvivalentu hú, samozrejme aj ostatných komponent ako tvarovie kolien uzáverov. Pre húry s dohovorenou mezauklzu do 360 MPa nesmie byť hodnota uhlíkového ekvivalentu pri rozbore vzorky z panvy vyššia ako 0,45 pokiaľ máme rúry, rúry, s priemerom viacej ako D6, D600, D600 je ten vonkajší priemer, musí sa dohodnúť ekvivalent, uhlíkový ekvivalent na rúrach, mus, mus, musí byť dohodnutý medzi prevádzkovateľom, plynovodu a výrobcom, respektívne montážnou organizáciou, ktorá bude vykonávať montáž plynovodu. V tabulke číslo 2 vidíme menovité hrúbky stien. To je v podstate dosť dôležitý údaj a tento údaj si ako my inšpektori, tak i vy, revízni technici alebo iní pracovníci, môžeme overiť priamo, pri úradných skúškach, respektíve pri odborných prehliadkach, odborných skúškach plynovodov. Ďalšia kapitola tejto európskej normy rieši izolačné spoje. Vieme, že izolačný spoj má takú funkciu, že prerušuje pozlužnú vodivosť v plynovode, v podstate ochraňuje tie zariadenia, čo sú za plynovodom voči korózii. Ako izolačné spoje sa v súčasnej dobe navrhujú, najmä izolačné spojky, v niektorých prípadoch to ešte môžu byť aj izolačné príruby, ktoré sa dávali tak pred nejakou dobou ako 10-15, možno 20 rokov. Izolačný spojk... Každý izolačný spoj, každý, takto, každého, každý spoj výrobcu e, musí byť podrobený typovej skúške, musí mať nejaké typové osvedčenie. E, výrobca na izolačnom spoji, teda najmä na tej izolačnej spojke, musí vykonať tlakovú skúšku pevnosti a tlakovú skúšku tesnosti. Tlaková skúška pevnosti sa vykonáva kvapalinou 1,5 násobkom projektovaného, teda najvyššieho pracovného tlaku. Tlaková skúška tesnosti sa, tak ako vždy u plynových, zera, u plynových rozvodov, vykonáva vzduchom, teda pneumatický tlakom o hodnote 5 barov. Skúška je úspešná, ak nie je žiaden únik na izolačných spojoch, už to vyplýva v podstate z ich názvu, sa vykonávajú, alebo musia sa vykonávať aj určité elektrické skúšky. E, taká elektrická skúška e, základná sa vykonáva u výrobcu, pripomínam u výrobcu, e, napätím, striedavým napätím, napätím teda striedavého prúdu e, 5000 V po dobu 1 minútu. E, pri skúške pri tejto elektrickej skúške nesmie prísť prirazeniu izolácií a ani vzniku koronových efektov. Na izolačných spojov sa robí aj meranie odporu, to je hlavne dôležité, pri minimálnom napätí 500, 500 V jednosmerného prúdu, to DV, to D je označené ako DIRECT a prísluší to k tomu, prúdu direct current. Odpor, nameraný odpor nesmie byť menší ako 0,1 mega ohmu. Ďalej sa riešia ďalšie veci, ktoré majú spoločné s elektrikou a to je pasívna ochrana proti korozie a aktívna ochrana proti korozie. Plynovody, tieto plynovody, to som aj zabudol myslím povedať, sú vedené pod zemou, z tohto dôvodu sa musia chrániť voči korózii a to rôznymi vonkašími povlakmi, respektívne u nás sa to volá izolácie. Na Slovensku sa používajú rôzne druhy izolácií. Taká typická izolácia pre tie, tento druh plynovodov je izolácia bralénová. Sú samozrejme aj izolácie iné ako izolácie polietylenové rôzne iné izolácie, ktoré sa striekajú, niektoré sa nanášajú a tak ďalej. V podstate tých izolácií je v dnešnej dobe už veľa. Vieme, že historicky, že keď sa keď sa tieto plynovody robili, sa vlastne tie plynovody len z oceli, bola, jedin, bol, bola, jedinou izoláciou izolácia asfalt jutová. No, izolácia rúry sa musí vždy preveriť a preveruje sa na pôrovitosť, preveruje sa elektroiskrovou skúškou. Rovnako aj tie časti plynovodu, ktoré sa doizolovajú, teda zvary, sa po izolácii musia preveriť elektroiskrovou skúškou. Elektroiskrová skúška sa už sa ešte stále teda robí napätím 25 až 35 kV jednosmerného prúdu. Aktívna ochrana proti korózii sa v Slovensku, na Slovensku v súčasnej dobe začína, alebo respektívne pokračuje v budovaní a budujú sa tzv. stanice katodové ochrany. Zatiaľ to vždy bola výsada, táto katodová ochrana len vysokotlakých plynovodov, ale v poslednej dobe sa teda začína, začínajú budovať stanice katodovej ochrany aj na stradotlakých, prípadne nízkotlakých sieťach, teda sieťach miestných. V ďalšej kapitole rieši táto norma metódy spájania. Tie metódy spájania sú rôzne, ale samozrejme u tej oceli sa najviac používa zváranie. Zváranie výsadov je výsadou vlastne týchto ocelových hút všetky, všetky, spoje, alebo respektíve maximálny počet musí byť vyhotovený zváraním. zváraním. Spôsoby zvárania to iste dobre každý pozná nej dobe. Tá prax v Slovenskej republike je taká, že po, u týchto plynovodov zváranie robí približne do priemeru DM50, teda svetlosti DM50, to je dvojcolová rúra, kyslíko-acetylinovým plameňom. Nad dvojcolku, teda nad DM50, sa prevárajú zvary elektrickým oblúkom, teda zvára sa elektrodou. Prepájace zvarové spoje, teda ostré prepoje, <coughs> sa robia sa začali robiť v poslednej dobe zváraním váraním atmosféry inertného plynu. Po zváraní je vždy treba nejak vyhodnotiť účinnosť alebo spôsobilosť toho zvaru, ako je vykonaný a to sa robí nedestruktívny kontro nedestruktívnymi kontrolami. O nedestruktívnych kontrolách nejak nehovorí táto norma, ale odvoláva sa na normu Európsku STN EN 12.732, kde v tabulke číslo 4 je stanovený rozsah zvárania alebo rozsah kontroly zvarov podľa budúceho pracovného alebo prevádzkového tlaku na plynovode. Samozrejme, tie vysokotlaké plynovody, tie majú tie nedestruktívne kontroly zvarových spojov vo väčšom rozsahu ako tieto, ktoré sú do 16 barov teda v zmysle európskej legislatívy. Ďalším spôsobom spájania na plynovodoch sú príubové spoje ano, a závitové spoje. U nás sa v podstate ani moc nevidí alebo nerobí sa tým spôsobom, že by bol nejaký spoj rozoberateľný, teda buď pri úbovi alebo závitovi zemi. Pripomeniem však, že všetky prírubové spoje, príruby. teda skrutky a tesnenia sa musia dokladať inšpekčnými certifikátmi. Takisto ako rúry, ktoré sa dokladajú tiež inšpekčnými certifikátmi. Musia byť tieto spoje vhodné na daný tlak a odolné pripravovanému plynu. Tesnenia nesmú obsahovať azbest. No, to je asi tak jediná taká skutočná poznámka alebo niečo, čo vlastne uvádza táto norma. Zavitové spoje môžu byť umiestnené v zemi do svetlosti DM50 a tlaku 5 barov. Zavitové spoje na DM50 umiestnené nad zemou, do tlaku teda tých 5 barov, v budovách sa majú zvážiť pred ich osadením. Prax na Slovensku je taká, že v podstate závitový spoj by sme nemali nájsť v zemi a nad zemou, keď je nejaký ten závitový spoj, teda v budovách alebo pred budovou, tieto závitové spoje sa dávajú do, d, do priemeru DN 50 maximálne, ano? Ten tlak sa v podstate dodrží, ten tlak je stanovený na 5 barov, on je stanovený aj v európskej norme STN EN 1775. Posledný spôsob spájania plynovodov môžu byť zverné spoje, lysovanie, môže sa použiť pre tieto plynovody, čo ma teda prekvapuje, u nás sa to samozrejme nepoužíva, do tlaku 5 barov, a svetlosti v DM50. Aby som ukončil nejak túto kapitolu, len pripomeniem, že hlavný spôsob spájania na Slovensku je zváranie, zvlášť hlavne tých spojov, čo sú v zemi. Tam sa výsostne zvára a budúci prevádzkovateľ SPP si dáva na to veľký bacha, aby sa mu tam nerobili nejaké iné spoje ako zvaro, zvarové, zvárané spoje. Ďalšia kapitola, čo je vlastne posledná taká zaujímavá kapitola z tejto európskej normy, je kapitola zhotovenie plynovodu. Uvádza sa tam také veci, čo sú samozrejme riešené v našich normách technických už od rokov, odkedy sa pamätám o tých 80. -tých rokov. Je to tam v podstate uvedené nejakým takým spôsobom, sa mi zdá, že to nebolo buď hodne, hodne preložené do Slovenčiny z nejakého toho jazyka, alebo nejak všeobecne, až rozne všeobecne to, sa to uvádza v tej európskej normy 12.007.3. Neviem, ja som anglickú verziu tejto normy nemal, nevidel som, nečítal som, ale mám pocit, že by sa niečo malo preložiť trochu iným spôsobom, respektíve použiť iné výrazy. To je hlavne vidieť v tejto kapitole D, hotovenie plynovodu. Tak samozrejme, plynovod sa ukladá po zvárenie určitej vetvy, je tam napísané, že do suchého opra pripraveného lôžka to lôžko sa u nás pripravuje samozrejme z piesku. Výška toho lôžku alebo toho podkladu, na ktorý sa tá rúra podkladá je minimálne 15 cm. Nesmie sa ukladať tak do výkopu, aby vznikli nejaké previsy, teda to môže byť spôsobené, pokiaľ nejaká časť toho pieskového lôžku nie je dobre zhutnená vo výkope, to sa ešte samozrejme predtým robí, nesmie byť žiaden cudzí predmet, teda celý výkop sa pred, pred ukladaním plynovodu alebo respektíve pred pieskovaním zhotovení lôžka musí proste vyčistiť, aby tam neboli ostré predmety ako kamene, skaly a neviem čo. No, je tam zase jedna dobrá taká poznámka v tej norme, ale myslím, že to je aj v našich technických pravidlách plyn. Pri prerušení prác sa musia voľné konce potrubí utesniť pomocou zátok, dienok a podobne. No, to sú problémy, to je problém, ktorý myslím, že nie vždy firmy, čo robia montáže plynovodov, robia že utesňujú, keď dozvárajú ten deň, že utosnia ten konec úry a dosť často sa stane, že do toho naprší alebo behne im tam nejaké zviera a potom sú prekvapení. Armatúry sa samozrejme ukladajú do pieskového lôžka a musia byť kryté pod klopom. Potom je tam jedna taká veta pri tom zhotovení plynovodov, že ma to dosť prekvapilo. Vretená armatúr musia byť predlžené k mazaniu a k inej činnosti obsluhy. No. Aby som sa priznal, nevidel som ešte na takomto plynovode, ktorý, alebo už som dávno nevidel, ono bolo to niekedy, ešte v tých 60 rokoch, možno sa dávalo takto, že sa použili v armatúrii, ktoré sú u nás vlastne vhodné len ako armatúry na nadzemné plynovody. V praxi, a to už platí minimálne 30 rokov na Slovensku alebo teda bývale, a ešte predtým v Československej republike, sa osadzajú vždy buď gulové ventily, gulové uzávery alebo ventilové posúvače so zemnou súpravou. Zaznám o zhotovení plynovodí sa vedie v súhľade s národnou legislatívou. U nás je zatiaľ tá národná legislatíva TPP 702.02, i keď vyšlo teda ešte v roku 2001 alebo 2002, myslím. A v podstate, o, myslím, že v podstate tento rok alebo budúci rok by sa malo e, toto TPP upraviť, aby bolo v súhľade aj s touto európskou normou, pokiaľ chceme, aby to bol národný predpis pre Slovensko, to TPP 702 e, Na druhej strane je pravdou, že tieto plynovody sa e, už tak moc e, nebudujú alebo nestávajú. E, v v miestnej sieti sa robia hlavne z materiálu polietilén. To je vám iste známe. No čo musia ozna obsahovať tieto záznam, aké údaje. Priemer rúry, hrúbka steny, identifikačné číslo, zrejme tvorca normy alebo prekladateľ mal na mysle zvar, identifikačné číslo zvaru, druh spoja, teda zvarový, respektíve rozoberateľný, prírubový alebo ja neviem čo, identifikácia zváračov, teda kto to vlastne zváral, špecifikácia zváracieho postupu, Meno dozoru nad zváraním, teda dozor nad zváraním, väčšinou to dáva SPP, pokiaľ sú tie plynovody SPP. Ďalej tam je izolácia. No? Ešte predtým sú výsledky nedestruktívnych skúšok zvárových spojov, to sa tam vždy dokladuje do tej odozdávacej dokumentácii, či sa tam robí skúška, nedestruktívna skúška rengénom, alebo sa robí ultrazvukom, alebo nejakým iným spôsobom, samozrejme vizuálna kontrola zvarových sporov sa vždy robí. Je to vlastne v tej norme, alebo v tom predpise 12 STN 12732, kde sa rieši rozsah kontroly zvarových spojov. U tých plynovodov, do tých, to, do tých 16 barov, to nie je až taký, myslím, tie obvodové zvary sa riešia, alebo majú sa riešiť majú sa teda kontrolovať rozsahu 20 z celkového počtu. Zvarové spoje, pokiaľ sú pod nejakými podchodmi, napríklad, že vedie plynovod pod nejakou šachtou alebo niečo takýmto, tak tam by sa mal robiť 100 rengen, alebo v súčasnej dobe už ten ultrazvuk nahradzuje, nahradzuje alebo je rovnocenný skúške rengenovej. No, ďalej v tej odozdávacej dokumentácii sa vždy rieši, aký druh izolácií sme použili. E, potom sa tam rieši, rieši, kontrola izolácie a sú tam údaje o doizolovaní časti plynovodu. E, tá kontrola izolácie izolácia to je jednoznačne elektroisková skúška tým, napätím, tým elektroiskovým defektoskopom, napätím jednosmerného prúdu. 25 až 35 kV toho podľa toho, kde tá húga bude, v akej zemine ležať. No. A doizolovovajú sa vždy zvarové spoje. Netreba zabudnúť na to, že po doizolovaní je tu húru celú, teda prekontrolovať elektrojskou skúškou a vlastne preveriť, sa, či, preveriť si, či tie zvarové spoje sú dobre doizolované No, to by bolo asi o tej izolácii, o týchto dokladoch. E, píše sa v tejto norme m, európskej aj o tlakovej skúške, že sa má vypracovať, respektívne aj vykonať podľa STN-EN-12327, ale opäť, ako všetky európske normy, aj STN-EN-12327 je, aby som povedal, slovo nášho pohľadu, čo sme tu boli naučení aj z tých našich predpisov, ktoré sú potom vypracované ako národné, to sú tie technické pravidlá plynu, je, je, to, je to také polovičate riešenie, nie sú tam napríklad e, navrhnuté ani skúšobné tlaky a ani doby, koľko sa má skúšať. E, prax u nás na Slovensku je taká, že tlaková skúška sa vykonáva podľa TPP 702. E, skúšobný médium vzduch alebo dusík. E, Skúšobným tlakom sa robí 600 kPa, teda ten plynovod sa natlačí vzduchom na 600 kPa. E, meria sa, e, tých spôsobov je trošku viacej v tej te, tom TPP 702.02. Jedným spôsobom, e, tým, ktorým sme začali robiť tie plynovody, no, samozrejme my chodíme na úradné skúšky polietilénové, ktoré sa, e, rozvodov polietilénových, e, ktoré sa robia tie tlakové skúšky podľa TPP 722. 702.02, tak ten prvý spôsob merania je 4 hodiny na deformačnom tlakomery a potom sa tlak spustil na 100 kPa a meralo sa po dobu 1 hodiny digitálnym U-tlakomeru naplneným ortuťou. Ďalší spôsob, ktorým robíme my, zabezpečujeme my v súčasnej dobe tlakovej skúšky a samozrejme aj firmy už čím ďalej viacej používajú digitálne tlakomery. Tanto meranie má byť minimálne po dobu jednej hodiny. Robíme to v praxi tak, že sa vypočíta geometrický objem toho plynovodu a koľko nám v podstate vyjde, si pridávame, dajme tomu, po každých 250 litrov geometrického objemu pol hodinu na tlakovú skúšku. STN-EN12007-3 má 4 prílohy A, B, C a D. Prílohe A je riešená manipulácia, doprava a skladovanie, v prílohe B ohybírú, v prílohe C výpočet hĺbky steny a v prílohe D technické zmeny medzi touto normou a jej predchádzajúcim vydaním. V tej tabulke 3, čo je vlastne v prílohe číslo B, je vidno. Polomery, minimálne polomery ohybu rúk podľa dimenzií. Ono, je to asi tak v súlade, v súlade s našimi bývalými predpismi a aj s našim predpisom, ktorý je vypracovaný ako národný predpis TPP 702.02. Posledná vec, z ktorej by som sa chcel venovať, je síce príloha C výpočet hrúbky steny, kde hrúbka steny sa vypočíta ako, ako, ako najvyšší povolený tlak krát vonkajší priemer húry lomeno 20 krát Špecifiko, maximál, špecifikované, maximál, maximálne obvodové napätie v new, newtonoch na, meter, štru, na štvorcový. To špecifikované to vlastne špecifikované minimálne obvodové napätie v tej úre sa dá vypočítať výpočtom, kde sa vlastne násobí ako súčin konštručného koeficientu a špecifikovanej dohovenej minimálnej meze medzi kluzu, ktorá sa uvádza v newtonoch na, na mm štvorcový. Maximálny konštručný koeficient pre vnútorný tlak, ktorý sa má použiť pre predmetnú časť plynovodu je 0,45. No, tým by som skončil a ďakujem za pozornosť.